To zvládneš Tomáš, Pálo, ako tam, nič nebudeš rýchať, dobrý? Choď tam, to bola voru. Asi nakazený? Nie, jedna to. Nie som nakazený. To vypí na piči. Chardonnay, vúžela mu, slúka. To je teplé. Ja viem, že je to teplé, no nechceš, aby som... Ale aby si nepil studené. No, aj to je teplé. Ale iba hota už. Nie hotaj. Ale aj... Choď to bola voru. Ale prehltnúť. Ja ti odlejem správne miesto. Ja ti odlejem správne... Nie. Ja ti chod do piči. Pozri, ako sa to nosí. Pozri, ako sa to nosí. A to ja mám piť? Nie, počkaj, on leží. Pálo, ale tam... Neplýtvaj, ty debil. Chalani, uzrejmime sa stále. Toto je normálne. To je normálne. Toto je úplne normálne. Dávaj, normálne. To není ani To je teď. normálne. Ja nesama zajde na kameru. Napijem sa z toho. To každý Európán musí. Nie, musíš to vypiješ to vypiť. celé. Nie, uzrejmime sa Vypiješ to celé na ex. Tak poď ty. Ja nejdem, ja mám piči. Musíš to vypiť. Prosím sa z toho. Dávaj, nie, vypiješ to celé. Vypij to normálne, Napijem sa normálne z sa toho. dogrcaj celý jaký sír. Dobre, Počkaj, ale napijem. to Vajlinga. Dobre, ale Vypij to celé. napijem sa z toho. Prosím, stávka spočíva v Vypij to napití celé. sa. Stávka spočíva v napití sa. Nie, napij sa. Ale aj prehltnúť Nie, musíš. vypij to, čo to je deci? Nie len to musíš Ale v prehltnúť. napití. Nie, Dobre, dobre. vypij to, normálne Napij do to pičia celé do dať. pol deca, keď piješ, to nebudeš cítiť prvom. Rozumieš, Ty to je Kurva, skurvené ty si hlave. skeptický voči tomuto. Muziklanti. Ticho, ticho. Nie, kľudne to vypij. Normálne to vypij a vykrtáš to hneď. Nie všetko, prosím sa napijem a prehltnem. Nie, vypij to. Normálne, koľko budeš vládať. Pí. Uzrejmime si stávku. Počúvaj. Nadýchni sa. Počúvaj, ja ti to poviem. Uzrejmime si stávky. Ako ja keď pijem absint. Nadýchni sa. Vypij! Hej, nedýchaj. Dýchať nebudem. Nebudeš. Chceš akolu Nie, zapiť? koľko vládzeš, fakt. Chceš kolu? Dajte mu kolu. Nedávajte mu kolu. Zapijarko. Víno. Do pohára. Nie z mojho, ty debil. Toto je jeho. Hej, to je jeho, dávaj. Dávaj, a Ale poď, čo vládzeš, Pálo? Čo vládzeš? Čím budem, ja s tým dostaneš viac peňazí. 7 máme čistých. A podaj mu chytro tú konu. To čo je do piči, za to nedostaneš ani hovno. Ďalej do piči, ak si si dal ani koľko si... Čo sa nadrapuješ do piči? Chod do mňa, chod do mňa. Pozor, lebo muky, ide ku mne. Poď. Jak, no daj mu to znova. Ešte mu daj. Nie sme, daj mu to znova. Pálo, daj si ešte loga. Máš inak hnusný bol. Daj si iba loga. Máš inak hnusný bol. To je zase... Teraz ti dám ja, to bude v pohode. Za 2 eurá. Zapí to, na. Máš taký hnusný. Zapí to do piče, už To je nebude zle. zásaditý moč. A čo semeno? Čo robíš? A čo semeno? Daj si ešte. Ešte. Daj si ho. Koľko si dal? Ani pol deci. Ty tu nešibrinkuj s tou fľašou. Aj podeci. Ešte aj mňa naplo. To nebolo zdrajce. Kurva, fuj. Zásada pojem Na môj pana. mobile koľko je vecí skrytých. A peniaze mi hodí von okno. Ježiš,